Dobrý deň, volám sa Peter Kováč a na obchodnej akadémii som ukončil štúdium v roku 2003. V súčasnosti pracujem ako výkonný riaditeľ v IT spoločnosti Aliter Technologies. Na obchodnú akadémiu mám veľmi pekné spomienky, totiž aj výhodou obchodnej akadémie bolo, že mi dala dobré základy na prijímačky na vysokú školu. Uchádzal som sa na 4 vysoké školy a na všetky ma našťastie prijali. Okrem toho, počas štúdia som sa naučil aj praktické zručnosti ako strojopis a získal som aj dobré základy v anglickom a nemeckom jazyku. Po obchodnej akadémii som išiel študovať na Univerzitu Komenského, fakulta manažmentu. Aj na výške som využil znalosti zo strednej školy, a to najmä v oblasti účtovníctva. Dokonca spolužiaci, čo študovali na gymnáziách, chodili za mnou na školenie účtovníctva a rovnako to platilo aj na ekonómiu. No a po škole som začal kariéru v konzultingu, najmä v oblasti finančného manažmentu, a po 3 rokoch som sa rozhodol zamerať na projektový manažment. Aj tu som rovnako využil znalosti z obchodnej akadémie, totiž najdôležitejšou časťou každého projektu je rozpočet a preto aj opätovne som sa vracal k účtovníctvu a finančnému riadeniu. Mal som možnosť pracovať aj v zahraničí. 2 roky som pracoval na Novom Zélande. A aj keď už dnes pracujem v Bratislave, máme mnoho projektov so spoločnosťami z Fínska, Švédska, Anglicka, Kanady a ďalších krajín. No, obchodná akadémia mi pomohla položiť práve základy úspechu. Verím, že aj vy, ak budete stavať na pevných základoch a budete cieľavedomí a vytrvalí, tak dosiahnete oveľa viac, než si dnes myslíte. Držím vám palce.